Ahojte, som Zuzana Maureri a v novom filme Transylvania 3 dabujem novú postavu, kapitánku Eriku. Ahojček! Som kapitánka Erika. Vy asi budete ten preslávený Drakula. Edubide, šula, ekubide? Možno to robí ten prízvuk, ale zniete veľmi inteligentne. Takže príďte do kina 12. júla. Je to také celé veľce vtipné a milé. A ja sa na to veľmi teším, tak príďte sa pozrieť. Budem sa na vás tešiť. Hotel Transylvania 3. Strašidelná dovolenka.